Ahojte priatelia, takže máme tu Vianoce za chvíľočku, 4-kilového kapra, takže kúpili sme ho celého. No a rozdelil som ho vlastne takto, že oddelil som hlavu, tuto som pekne po celej dĺžke spodnej prerezal, vybral som vnútornosti. No aby sme sa s tým trošku zoznámili, takže toto bola samica, takže takéto ikry sú tam pekné. A aby ste vedeli, čo je tuk, to je vlastne toto tu. No a ten môžete dať, keď ho budete piec alebo do polievky. No, potom tu máme ešte túto vnútornú časť, kde sú vlastne tie črevá. Je tu aj pečeň z vrchu, tá ma zaujíma, ostatné už z toho nie. Len tu treba dať pozor, keď ju budete oddelovať, tak tuto je žlč, taký maličký bak naplnený žlčou. Neprepichnú, lebo potom to môžete celé vyhodiť, bude to strašne horké. No, aby sme videli, ako vyzerá kúsok tej pečení, tak takto. No, to je vlastne zatiaľ všetko. Na chvíľočku preruším video a budem sa ho snažiť teraz urobiť ako file, čiže ho vykostiť. Takže pokračujeme. Tak, skúšal som teraz to obrezať takto dookola celé. A potom pekne popri tých kostiach, popri tých rebrách takto go deliť. Tak, a vzniklo mi takéto nádherné file, takýto plat. No a táto spodná strana, odtiaľ to sem dole, čiže tá, ktorá je tuto na týchto rebrách, tak tá je úplne bez kosti, čistúčka. Takže to môžeme dať deťom a nemusíme sa ničoho bať. Ale táto horná časť, čo je vlastne oddelená takýmto pásom, tak táto už má kostičky, aj keď sme tam tie veľké z rebra dali, vlastne oddelili, ale ešte vo vnútri sú popúšťané po jednej, po dve, takže keď sa bude jesť, tak opatrne. No, nám sa toto veľmi osvedčilo, ja ho nechávam takto celý s kožou a keď sa na to pozrete, tak ho vlastne takto rozrežem, aby bolo bez kostí a s tými kostičkami a takto ho rozdelím vlastne na 1, 2, 3, 4 z tohto výjdu také porcie, čiže tu bude vlastne 8 porcií z jednej strany. No a klasika, v trojobale obalím a vysmážam. No a poviem vám, nič lepšie som nejedol. No a už dokonca to robíme po novom tak, že keď ho urobíme v trojobale, tak ho vlastne ponamáčam do oleja. Z jednej, z druhej strany dáte ho na plech a dáte ho piecť do rúry. No a kopec času vám to ušetrí a čo je veľmi dôležité, tak je to aj zdravšie. Není to také potom strašne masné, ako keď sa to celú dobu v tom ponorenom oleji vypráža. No a toto je to, čo sa týka k tomu mesku. No a teraz si prejdeme vlastne k tej polievke, takže na chvíľočku to zastavím. Tak, pokračujeme. Tak máme tu aj druhé pekné filé. Takéto nádherné, krásne. Pozrieme sa na to. Na takéto krásne kusy. To máme na 16 porcií, pekných, veľkých. No a tu nám máme celú hlavu, tak ideme robiť polievku. Takže rozdelil som tú masť, rozdelil som ikry, pečeň na polovicu. A k tejto hlave ešte prihodím túto zadnú časť, tento chvost. A z tej druhej časti, tá je tu, to je vlastne tá vykostená, to sú už len rebrá, nič iné na tom není, len kosti a plutvy. Tak to všetko vlastne dám uvariť do druhej porcie polievočky. Takže keď sa na to pozriem, tak tu máme vlastne 16 porcií filé a dve super polievky. Takto to mám vyskúšané. No a tie ikry takisto môžete rozdeliť na polovičku do jednej, do druhej, alebo keď im lieč, tak ten. No a tiež zase na chvíľočku stopneme video, alebo nebudem stopovať. A stopnem a ukážem vám, ako sa ďalej robí, vlastne tá polievka. Takže pokračujeme. Takže je to veľmi jednoduché. Ideme robiť tú polievku, takže budeme sem potrebovať asi takto zo zeleru. Ja som dal z takého stredne veľkého tretinu.
A keďže mám domácu cibuľu, tak dve takéto menšie aj so šupkou. Keď máte z obchodu, tak ju radšej ošúpte. No, teraz sem dáme nové korenie. Tu pár bobuliek. Dúfam, sa mi to podarí. Veľmi sa mi to nedarí. Takže takto stačí. Alebo ja ešte trošku pridám, lebo to sa mi naozaj podarilo malinko. Takže ešte druhýkrát dám toľko, čiže asi takých 10. No a teraz tam dáme bodkový list. To je asi takto. Jeden mi už spadol. Takže zo 4. Keď sú domáce, stačí. Keď máte kúpené, môžete dať 8. No a teraz sem dám za čajovú lyžičku soli a do polovice dám vodu. To je konkrétne 10 litrový, nie, 8 litrový hrniec, takže 4 litre vody tu budú. Kým sa to, no 4 litre vlastne, no, takže do 4 litrov ho dopustím vodu, aby to bolo ponorené. Budem to variť dovtedy, kým sa to úplne nerozvarí. To znamená, že sa nerozpadne úplne tá hlava, tie kosti sa neoddelia. No a potom bude ďalší postup, že toto povyberám. Ostane zhruba z tohto hrnca tak 1,8 litra polievky. A nič z tohto iné neberem, len to predsedím cez sito. A toto všetko, čo tu vidíte, tu zostane. Jediné, čo spravím, tak z týchto rebier zoberiem trošku mäska, čo mi tu zostalo. To pridám do toho vývaru. No a ďalší postup už je taký, že to spravíte ako klasickú zeleninovú polievku, ako ste zvyknutí. Takže ja do toho normálne pridám mrkvu, petržlen, nejakú vňaťku, troška korenia si dám, trošku vegety a normálne to ešte povarím, kým nebude meká zeleninka. No a prajem dobrú chuť. Takže takto jednoducho si vlastne spravíte skvelú polievku. No a kedysi takáto polievka sa robila, keď boli ľudia dlho chorí, či už mladí alebo starí. A takáto polievka sa im dávala vlastne po dobu jedného týždňa. No a veľmi rýchle sa dali dokopy, takže je to naozaj, ja tomu hovorím, taká zázračná polievočka. Takže to je všetko. Teším sa na ďalšie video. A ahojte, priatelia.